Podali sme jej dávku oxytocínu na vyvolanie pôrodu. A ja sa budem modliť, aby to čím skôr zabralo. Modlenie nepomôže panu Strihu. Ani vaša tvrdohlavosť. Prosím vás, pochopte, že jediné správne riešenie, ako zachrániť vašu manželku, je sekcia. Jej laboratórne výsledky dokazujú veľmi vysokú zápalovú aktivitu a ak sa naplno rozbehne aj septický stav, sú ohrozené životne dôležité orgány. Pani doktorka, vy pochopte. Pre našu Vieru je životne dôležité, aby sa nedopustila hriechu. Cisárskym rezom by ona sama odsúdila vlastné dieťa na zánik. Tak to bude môcť aspoň urobiť niečo, čo nedokázala. Pripraviť nášmu úbožiatku život večný. A čo jej život? Ak neurobíme, čo musíme, zomrie ona. Bude, ako chce pán. A náš pán si nežela. Prosím vás, vy máte nejakého iného pána ako ja? Pretože môj pán si žela zachrániť ju čo najskôr. A nepresvedčite ma, že váš pán si žela, aby zomrela matka vášho malého syna, vášho Matúška, len kvôli nejakým predsudkom. Vy nalžívate našu Vieru predsudkami. Nebojte sa, že zhoríte v pekle. Kto vy tam zhoríte, keď zomrie vaša žena? Okamžite ju preveste do inej nemocnice. V tomto semeništi zmy už nezostane ani sekundu. Pane, pokoj, urobíme, čo chcete. Vaša manželka dostala vyvolávačku, takže počkáme na spontánny pôrod. Ale v takomto stave do inej nemocnice ísť nemôže, takže sa upokojte. Stačí, že doktorka Turčanová je emotívna. Emotívna? Hana. Zvládneš to. Ty to určite dokážeš. A dám ťa previesť aspoň na inú izbu. Tu ťa nebudú očumovať ako v nejakej zoo. Sestra. Hana, spamätaj sa. Ten muž sa práve dozvedel, že mu zomrelo dieťa a ty ho ako inkvizícia obviníš, že je vrah? Nie je, ale keď nedôjde k rozumu, tak bude. A ty ho chceš ako presvedčiť, aby k nemu prišiel? Takže stratíš nervy a budeš na neho kričať? Prepáčte, ale... Áno. No, ja iba, že neboli ste tam, takže ste nepočuli, čo ten muž hovoril. Mne stačí, že som počul svoju ženu. Dobre, ale ona má pravdu. Určite? Áno. A vy za 2 hodiny s ňou ste si urobili rýchlo kurz z gynekológie a teraz presne viete, ako treba postupovať v takých prípadoch, áno? Prosím vás. Má pravdu. Čo? Nie, Hana nemá. A veď ty sa snažíš len tomu zadubencovi otvoriť oči. Nemala som kričať po zúfalom človeku. Počkáme, kým zaberie vyvolávačka. A budeme sa modliť. Ďakujem.